Rekonštrukcie v historickom centre mesta nikdy nie sú jednoduché, ale podarilo sa nám zmeniť električkovú trať a jej okolie na nepoznanie. Cestujúci určite ocenia tichý prejazd električiek, informačné tabule či bezbariérové priechody prechodcov. Minulosťou je už aj často zaplavená trať. Dali sme si mimoriadne záležať a jedno z najponúrejších miest v Bratislave sme premenili na najkrajšiu trať v centre mesta. Rozhodne nekončíme a v podobných rekonštrukciách budeme v budúcnosti pokračovať.